No, Ivetka, no ale čo môžeš povedať zle na Ivetku? Však Ivetka je veľmi milá žena. Však to je kreke, to do nej človek niečo pichne a ono sa nám to rozletí v perie. To je také nežné. Jednoduchý človek, ale v tom pravom slova zmysle a v dobrom slova zmysle. Ja sa priznám, ja som mala také zvláštne očakávanie, lebo samozrejme všetko médiá prinesú nejaký obraz o tom človeku a o Ivete teda nosia dosť. A zrazu proste príde jedno krehké stvorenie, ktoré sa vždy usmieva a hovorím si na začiatku, no, že dokedy ti to vydrží. Ale je to vydržalo doteraz. Veľa ľudí by si možno myslelo, že je to akási pretvárka, ale musím povedať, že ono je to úprimné. A ona napríklad v šatni má jediné zrkadlo, v ktorom sa dá vidieť, lebo ostatné sú také staré, zašpinené, tak jediné Bartošová má zrkadlo, kde keď sa do toho zrkadla kúkneme, tam je tam furt Bartošová, takže tak to nefunguje. Ešte sa jej nepáči, keď ponúka nejaké veci, tak ona robí takto a hneď si to zoberá, že vlastne ja si nemám čas. Nič si nemám čas zobrať. Nemá nejaké maniere, že by chcela mať kávu tam, kde vychádza slnko a musí mať 35 stupňov a dve kocky cukru. Ona je taká víla. Ivetka si tak okolo nás lieta a ide z nej taká krehká energia. Ale povedzme niečo na ňu zlé. Ale čo však? Nič na ňu. A Maťo je veľmi, mne osobne veľmi, veľmi sympatický. Máme rovnaký hudobný vkus. Tiež by som ho rada ohovoriť, lebo teda rada mám tu aktivitu. A Maťo je v pohode. A Maťo je fakt v pohode. Veľmi milý chalan. Ťažko ohovoriť. Ťažko ho ohovoriť, no. A taký nekonfliktný Maťik. Len som raz prišiel do izby, tam, kde sa prezliekame a si svoje topánky tam leštil a naplul si na to. A hovorím si, no s Bohom, toto som nemal vidieť. Ale ako v dobrom, hej, však. To je grif. Zrejme má odskúšané, že ľudská slina na topánke prináša šťastie. Môže to nejaký tanečný rituál. Je mi to nechutné! Iveta je veľmi milá. To je veľmi milý človek a mám z nej pocit takej isté nejakej úprimnosti v tom, ako je milá. Iveta je jeden z mála ľudí, ktorý proste vôbec nikdy nič zle na nikoho nepovedal. Iveta je príkladom, že keď sa chce, že dá sa vždy v každej situácii zaradiť tá správna rýchlosť a správny smer. Takže klobúk dole, Iveta. Si veľmi silná žena. Dnes večer druhýkrát na parkete Iveta Bartošová a Matej Chren a ich Čača. Señoras y señores, aquí está Café Latino, una producción de Marquisa para el mundo. A Matej Chren. To bola ich Čača a pripomínam, štvorčíslie 9982.
Váš potlesk. Ja viem, že je neslušné pýtať sa, čo sa hovorí do ucha, ale nemôžeme vedieť, že čo ti teraz Jirka povedal? Že mne miluje. Krásne. No, ale chcem sa ešte spýtať, že počula si, čo kolegovia o vás všetko porozprávali. Je niečo, na čo zabudli, čo si nestihli všimnúť za tých pár týždňov? No, tak toho je hodne. Dosť tak spustí. To bolo tak strašne pozitívne, až sa mi udialo špatne. Tak si môžeš sa teraz naložiť súkromne, koľko už znaš zabudne. Na čo zabudli? Čo by ešte mohli? No, takže že som tvrdohlavá, že som nepříjemná často, že... Stačí, ďakujem. A máte akože, nemá si niekedy chuť popuť topanky iným kvôli šťastiu, že by si akože rozdelil svoje sliny, keď ja máš dosť? Ja všetkým dávam tak, primeranie, aby sa mi nešmykalo, takže ja to rozdielujem. Čiže ty si už aj Ďurovi opul topanky. Jasné, jasné. Ale on to asi neví. No však už teraz asi to, to teraz asi to najskôr. Odtedy sa nešmykal, odkedy ja som dal tam tú slinu, tak odtedy. To bude v zákulisí veselo. No o minútku vás to čaká, stretnutie s Ďurom Mokrým a jeho nasledenými topankami. Ale ešte predtým sa spýtame poroty, či sa im páčila táto čača. Áno. Ďakujeme. Dobrý. Anielik. No. Anielik náš českomoravský. Ako oveľa lepšie ako to predtým. Dobre, oplatilo sa nám počkať. Ďakujem. Dobre sa na to dívalo. Malo to zrazu to, čo to predtým menej. Zrazu to malo eleganciu, šmrnc, všetko. Trošičku sem tam, tie krôlčiky tam na tejto strane presne boli trošičku pomimo, ale inak to bolo veľmi elegantné a pekné. Ďakujem. Keď mám povedať, takisto kolena pracovali ako mali. Tá snaha tam bola veľmi presná, aby sa dodržalo to, čo sa má. A takisto musím sa pripojiť, bolo to ďaleko lepšie ako ten predchádzajúci pán. Ďakujem. Ja si tiež myslím, že tanec s viacej pravidlami je skôr vaša parketa. Bolo to fakt vynikajúce. Mali ste vystreté kolená, boli ste výborne v rytme. Tento kúsok vám akoby na chvíľku vzdial vietor z plachát, ale potom ste to zase rozdýchali a dokončili výborne. Ďakujem. Čo už? Milá, malá, veľká žena z Moravy zase dokázala to, čo je ona. Pripravenosť, disciplínu, zmysel pre partnerské tancovanie. A mne sa zo všetkého najviac páči, že najdrzejší zo všetkých latinských tancov, ona čaču, si zase upravila tak pomoravsky, tak po svojom. Áno, bola to skôr taká skrotená, bartošovská čača, taká na Slovensku, alebo v Zelenčí sme vedeli, čačaná čača. Ďakujem. No a v tomto dnešnom kole mám pre vás dobrú informáciu. Vy ste, opravte ma, ak sa milím, prvý pár, ktorý ide zotancovať druhý tanec. Máte veget, odteraz môžete len posudzovať ostatných, dobre? Nech sa páčilo za kulisie za Ďurom Mokrým. Iveta Bartošová a Matej Chren. Pár, ktorý si ešte prevezme kvety. Tancoval dnes svoj druhý tanec. Po 8. kole bola to čača. Iveta Bartošová a Matej Chren. Dvojica, ktorá práve opustila parket a my sa ešte raz pozrieme na spomalené zábery ich čače. Alebo čači, teraz sám neviem. SMS-kové štvorčíslie je 9982, kam mi môžete posielať prázdne správy, ak sa vám páčilo to, ako tancovali a zároveň chcete zachrániť, aby náhodou nebol práve tento pár tým, ktorý dnes bude musieť súťaž opustiť. Tancovali na skladbu od známeho autora menom Tito Puente. Pieseň Ojekomová oslavila už 46. výročie a v osvete ju preslavil Santana. U nás si ju zaspievali všetci naši skvelí spevácky solisti. Bravo. Odložil si kvetinky. Skvelé. Najprv som chcela teda predstaviť aj autorku teda niektorých choreografií, ktoré sa netýkajú salsy, Elenku Jagersku. A tiež by som teda chcela poprosiť, aby si teda nejako vyjadrila. Keď už máme tento pár tu na dnes, ku ktorému sa vyjadrujú choreografii, tak nech je to dokonalé.
No ja by som chcela povedať, že mám z Ivetky naozaj veľkú radosť, pretože od začiatku súťaže sa veľmi vyvíja, na ňu sa veľmi dobre pozerá, je veľmi estetická a prirodzená, takže ja si myslím, že každý, kto pozerá túto súťaž, tak si povie, že toto je naozaj príjemné a pekné tancovanie. Ja si myslím dokonca, že... Ďakujem. Že ty si ohromne zrýchlila odkedy, od toho prvého kola, kedy ste tancovali. Je to tak, Matej? Ona strašne zrýchlila prácu nôh, rúk, všetko, tá dynamika. Áno, tak pracujeme na tom aj na tej rýchlosti tých nôh, aj na celkom pohybe tela, na plynulý pohyb ťažiska, na hlave. Na ja som zistila, že mám nohy i ruce. A že fungujú však. No dobre. A pozrieme sa, čo si o tom myslí aj porota, aké dá známky za túto čaču, pretože ju vychválili veľmi. Pán Jozef Bednárik. Moment. A čo ste tam luštili sudoku zatiaľ, Jožko? 9! Krásna známka. Pani D. 8. Aj to je veľmi dobrá známka. Pani Hubová. 7. Nič nehovoríme. Janko? 7. Takisto nič nehovoríme, ale Janková sedmička, že vraj je lepšia ako sedmička pani Hubovej, teda aspoň tak sa to tu nejak zaužívalo. Ja som sa te chcela opýtať, Iveta, lebo ja zbožňujem ľudí, ktorí aj v dospelosti si nechajú v sebe kúsok detského, ja som tiež taká istá. A ja si myslím, že tento najlepšie proste, čo svojmu okoliu môžeš doniesť. Aké si ty bola dieťa? No, ja som bola takové tiché, klidné dieťa. A ja? Poslušné. Pečlivé. A ja. Kde sa nám tie cesty rozišli? Ja neviem, niekam to uteklo. Dúfam, že všetci budú so mnou súhlasiť, že tá detská čistá duša z tej Ivety strčia pri tom tanci, tá radosť, to šťastie. No dobré, ale to už necháme teda na posúdení divákom. Koľko vám SMS-iek dnes pošlu? A pozrieme sa, momentálne ste prvý pár, ktorý odtancoval dva tance, takže asi budete prvý. To bude pekný pocit však. Áno. Poprosíme tabuľku. Na chvíľku. No Iveta a Matej, nech sa páči, s obrovským náskokom. Priatelia, všimnite si, s akým náskokom na prvom mieste. Gratulujeme. Nadviažem, vysvetlím, aj keď nechtiac. O chvíľku prídu ďalšie páry na tento parket, tie, ktoré tu už boli, to znamená, čakajú nás ďalšie druhé tance. Celkom presne salsa a paso doble, napríklad Peťa Polnišová a Tomáš Surovec. A takisto Adela Banášová a Peter Modrovský. Zostaňte s nami, vymeňte popcorn, o chvíľku pokračujeme.